V roku 1886 vytvoril Karl Benz vozidlo, ktoré je mnohými považované za historicky prvé auto. Samohybné stroje sa však na scéne objavili už nejaký ten rok predtým. Vlastne vyše 100 rokov predtým. V roku 1770 vytvoril Nicolas Joseph Cugnot vozidlo poháňané parou, ktoré zároveň spôsobilo prvú autonehodu v histórii. 100 rokov na to sa ale ľuďom podarilo paru skrotiť a parné auta dokázali dokonca úspešne odviezť niekoľkých pasažierov, lenže medzi tým sa na scéne objavil ďalší súper. To, na čo sa pozeráte, je pre mnohých prvý elektromotor v histórii. Postavil ho rodák zo zemného Áňo Šiedlík. Niekoľko rokov na to sa podobný ocitol v aute a hoci nevieme, ako vyzeralo, vraj šlo o prvé elektrické auto na svete. Škoda len, že nabíjacie batérie boli vynájdené až o niekoľko rokov neskôr. Keď prišli, netrvalo dlho a na svete bol prvý nabíjací elektromobil. Vyše 60 rokov pred benzovým autom. A v dobe, keď museli benzínové auta roztlačať, prekonával už elektromobil rýchlostné rekordy. Ako prvý pokoril aj hranicu 100 km za hodinu. Najväčšiemu rozmachu sa autá tešili v USA. Vozy ako Baker či Detroit Electric si našli popularitu u veľkého množstva žien. Údržba elektromobilu bola totiž, a vlastne stále je, jednoduchšia ako u auta so spaľovacím motorom. Lenže o niekoľko rokov neskôr dostal elektromobil prvý úder. V roku 1908 prišiel Henry Ford s masovo vyrábaným modelom T. V porovnaní s elektromobilmi stál tretinu a nemal problém s dojazdom. A už v 20. rokoch 20. storočia to vyzeralo v amerických uliciach veľmi zaujímavo. Približne tretinu aut jazdiacich po New Yorku predstavovali elektromobily, tretinu spaľovacie auta a tretinu parné. Niekto sa dokonca úspešne pokúsil vyrobiť aj parné lietadlo. Vtedajšie spaľovacie autá mali veľkú nevýhodu. Štartovanie kľukov. Keď však zomrel priateľ inžiniera z amerického Cadillacu na následky zranenia spôsobeného pri takomto štartovaní, na ceste bola ďalšia zmena. V roku 1912 tak utržil elektromobil ďalší klinec do rakve. Na scéne sa totiž objavil štartér a nasledujúcich 60 rokov zostali elektrické autá len v spomienkach väčšiny pamätníkov. Až kým... Oil production in this country is running at about 100% of capacity. We have no hope of getting oil out of new domestic fields. Los Angeles County, with 4 million cars and the odd bike, suffers most. Milióny smedných aut, znečistenie a žiadna vlastná ropa. To bola realita USA v 70. rokoch. No trvalo niekoľko dekád, kým legislatívny tlak na zníženie emisí a spotreby priniesol prvé ovocie v podobe nového elektromobilu. V 90. rokoch schválila americká vláda zákon, podľa ktorého musí každý domáci výrobca vytvoriť auto s nulovými emisiami. Napriek obrovskej miere nespokojnosti prišiel koncern GM s týmto. Saturn EV1. Na stovku zrýchlil za menej ako 8 sekúnd a dojazd bol približne 160 km. Netrvalo však dlho a automobilová lobby si vybojovala zrušenie povinnej výroby ekologického auta. Následne boli všetky EV1 zošrotované. Jednou z najzaprášenejších technológií je aj dnes celkom rozšírený hybrid. Prvý vznikol už pred vyše 110 rokmi. Rozšírenia v bežných autách sa však dočkal až s príchodom prvej Toyoty Prius, o vyše 90 rokov neskôr. Čo ale prítomnosť? Písal sa rok 2012 a do našej redakcie zavítal prvý plug-in hybrid, teda elektromobil s predĺženým dojazdom. Vtedajšie európske auto roka, Opel Ampera, respektíve Chevrolet Volt. Po dizajnovej stránke je to stále relatívne normálne auto, no o technike to už neplatí. Ampera obsahuje rovnaké Li-ion batérie ako nájdete v notebooku. Tie vytvárajú jednosmerné napätie, ktoré je potom konvertované na striedavé. Auto je neustále poháňané vpredu umiestneným striedavým elektromotorom s výkonom 150 koní a krútiacim momentom 370 Nm už od 0 otáčok.
prípade, že sa vybijú batérie, aktivuje sa 1,4 litrový benzínový generátor, ktorý buď vyrába elektrickú energiu, alebo spolu s elektromotorom poháňa predné kolesá. Dôležité ale je, že to funguje a Ampera nie je vôbec pomalé auto. Aby ste mali aspoň približnú predstavu, ako sa v praxi prejavuje krútiaci moment od 0 otáčok, skúsili sme Amperu s niečím porovnať. S druhým autom, ktoré sme práve vtedy testovali. Benzínovou Octaviou RS druhej generácie. Oproti Ampere má 50 koní navyše, no menej krútiaceho momentu. Pre krátke a priznávam, nie príliš exaktné porovnanie, sme autá postavili vedľa seba a akcelerovali na 50 km za hodinu. Aj vďaka lepšej trakcii a absencii spojky sa lepšie darilo Ampere. Tá mala v elektrickom režime aj inú výhodu. Keď sú baterky nabité naplno, tak auto má dojazd zhruba 30 až 45 km. Pokiaľ ale jazdíte len na spaľovací motor, čiže máte stále vybité tie baterky, tak to auto nemá absolútne zmysel, pretože máte spotrebu asi okolo 7,5 litra, čo za tie peniaze, čo stojí toto auto, to sa vám vôbec neoplatí potom ani kúpať. Ampera potrebuje iba obyčajnú zásuvku na 220 V, čiže hoci kde doma si ho môžete nabíjať bez problémov. Sú nabíjacie stanice aj v Bratislave, ale nie som si istý, či sa tam dá práve Ampera nabíjať. Sme pred ministerstvom hospodárstva a vyzerá, že je tu verejná nabíjacia stanica. Zákaz státia, ale okrem elektromobilov. Dobre. Takže dobrá správa je, že je tu zadarmo nabíjacia stanica pre elektromobily. Zlá správa je, že mi nepasuje konektor na kábli, pretože toto je rýchlo nabíjacia a ja mám len na 220 V klasicky. Takže pokračujem v hľadaní ďalej. Momentálne som na Čulenovej 6, čo je písané ako jedna adresa, kde sa dá nabíjať auto. Dnu sa nedostanem. Čiže toto nie je verejné miesto. Takže úplná tma, čiže svote ako asi nič nebudete vidieť. Toto je ďalšia zastávka, kde údajne sa dá nabíjať. Mreža. Dobre. Ideme ďalej. Po pár telefonátoch som sa dozvedel, že nabíjanie na všetkých miestach je síce zadarmo, no v mnohých prípadoch sa musíte dopredu dohodnúť s prevádzkovateľom. Ak ale parkujete cez deň v podzemnej garáži na vyhradenom mieste, všetky problémy by jednoducho vyriešila 220 V zásuvka. Mne sa nakoniec podarilo dohodnúť so západoslovenskými elektrárnami a nabiť si auto v ich areáli, za čo som im úprimne vďačný. Ale stručne povedané, infraštruktúra nabíjacích staníc v Bratislave v roku 2012 nebola bohvie čo. Hoci toto auto nemá práve najkrajšie svetlá na svete, prislúcha mu štatút prvé čisto elektrické auto predávané na Slovensku. Nissan Leaf. Navonok je to ale normálne rodinné auto. Na jeho pohon slúži vpredu umiestnený elektromotor s výkonom 110 koní a krútiacim momentom 280 Nm. Má 5 miest a zadné sedadlá viete sklopiť. Na jedno nabitie by mal byť reálne schopný prejsť okolo 160 km. Ako ale vyzerá bežný život s elektrickým autom? Už máme naštartované, nejaké to tak nevyzerá. Aktuálne mám dojazd 57 km podľa tohto indikátora. A pokúsim sa nabiť za čo najkratší čas na tých 80%, ktoré sú schopné nabíjačky, rýchlo nabíjačky dobiť za 20 minút údajne. Uvidíme.
No na elektromobil sa zvyká rýchlo, pretože je to tiché, akcelerácia je viac ako dostatočná a reakcia na plyn je okamžitá. Pedál akcelerátora, ak ho pustíte, tak v režime Eco vám automaticky začne rekuperovať motor energiu. To znamená, že vy keď si to dobre rozplánujete v meste, tak nepotrebujete prakticky vôbec používať brzdový pedál. Keď budete niekedy v budúcnosti vidieť vodiča elektrického auta, ako šofér je zabalený, očiapkovaný, tak to nie je preto, že by to považoval za nový módny štandard, ale preto, že chce dojsť ďalej. Človek, ktorý býva v meste, s veľkou pravdepodobnosťou býva v byte. A pokiaľ býva v byte, tak si to auto nemôže nabíjať doma, u seba v garáži alebo na dvore a je odkázaný na sieť nabíjacích staníc. Donedávna neexistoval uniformný štandard, ktorý by využívali všetci a vďaka tomu sa môže stať, že prídete na nabíjaciu stanicu a konektor vám nebude pasovať. Tak ako sa nám stalo u Ampery. Ešte predtým sme si to ale overili. Leafa sa nám zapojiť podarí, dokonca do rýchlo nabíjačky. Pravdu povedať, v živote som nenabíjal elektrické auto na verejnej nabíjačke. Malo by to fungovať jednoduchým spôsobom. Prídem k človeku, ktorý je zodpovedný aktuálne za chod čerpacej stanice, ktorý by mi mal dať kartu a ja by som si to mal potom už sám dokázať zapojiť. Uvidíme. Máme kartu. Otvoriť predok. Áno, počujem, že niečo pišti, niečo sa otvorilo. Aha. Máte prístup do tejto nabíjačky. To som chcel počuť. Prosím, majte auto vypnuté, aby sa zabránilo prípadným chybám. OK. A tak začalo moje historicky prvé nabíjanie elektrického auta. Na rozdiel od tankovania si však pokojne môžete dať aj kávičku. Vlastne aj 2. A možno aj 3 by ste stihli. Na slúbených 80% sa auto nabilo približne po pol hodine. No zvyšných 20% by mu podľa nabíjačky trvalo asi hodinu. A toľko káv by som už asi nerozchodil. Tak to je prvýkrát, čo som si doplnil dojazd do auta zadarmo. Dobre. Nabíjačka hovorila 85%, auto mi to preložilo ako 118 km. Poďme sa pozrieť, kde inde sa ešte dá nabiť auto. Napríklad v obchodnom centre. Je šanca, že bude obsadená tá nabíjačka. Paráda. Jediný elektromobil. Všetky nabíjačky zatiaľ zývali prázdnotou. Lenže s potenciálnym rozmachom elektromobilov sa môže stať, že si na voľnú nabíjačku slušnú chvíľu počkáte. Čo je ale dôležité, na Slovensku začala pomaly vyrastať nabíjacia infraštruktúra. A bez ohľadu na to, či sú elektrické auta budúcnosťou, je vždy lepšie mať aj iné alternatívy ako len jednu. Výrobcovia však väčšinou upozorňujú, že ich elektromobily sú určené do mesta. V živote som nebol taký nervózny pred 100 km cestou ako teraz. Auto je nabité tak, ako dovolila táto stanica, to znamená 96%, ukazuje mi dojazd 137 km, moja trasa je dlhá 101 km, ale zahrňuje aj diaľnicu a tam absolútne nemám šajn, o koľko klesne dojazd. Poďme na to. Bundu som si nechal preto, aby som nemusel zapínať kúrenie, keby náhodou išlo do tuhého. Pokiaľ prekročím tých 100 km za hodinu, tak ten dojazd podľa mňa klesne ešte dosť radikálne. Ale keď mám byť úprimný, zakúril by som si. Zrazu mi hneď bolo dáko teplejšie. Vychádzame z Bratislavy teraz. Dojazd 122 km, predo mnou asi 40 až 50 km diaľnice. Takže teraz už nemám rezervu zhruba 20 až 40 km. Teraz mám rezervu 15 km. 13 km. A odváčame smerom na Nitru. Práve sa nachádzam v Šali. 30 km cieľ, 10 km k dobru. Ale je to stresujúce, tá jazda.
Na moje prekvapenie som však objavil na parkovisku pri lokálnom hypermarkete len 2 dní starú rýchlo nabíjačku. Aj konektor mi dokonca pasoval. Rozhodol som sa ale, že to do cieľa zvládnem aj bez nabitia. Aktuálny dojazd 28 km, do cieľa 22 km. Skracuje sa to. Dúfam, že presnosť toho počítadla sa nebude ku koncu nejako drasticky meniť, lebo to by bol dosť škrt cez rozpočet. Water level low, dostáva dojazd 26 km. Práve mi prestalo ukazovať dojazd. Jeden kilometr mi chýba ešte. 200 metrov. A sme doma. Tak to tesné som to nečakal, že to bude. Žiadne vaveriny ani šampus. Leaf to zvládol, hoci nie s veľkou rezervou. Ak si rozplánujete dobre trasu a vyhnete sa diaľniciam, aj s Leafom sa dostanete mimo mesto. Väčšie vzdialenosti od nabíjacej stanice sú však zatiaľ na môj vkus príliš stresujúce. Toto je BMW i3. Spolu s hrstkou slovenských novinárov sme mali šancu si historicky prvé elektrické auto nemeckého výrobcu prevetrať. Na celých 15 minút. i3 je ale zaujímavé hlavne prístupom k samotnému autu a demonštruje, ako by mohli vyzerať budúce auta a proces ich výroby. Skelet je z uhlíkových vlákien a interiér plný materiálov, ktoré by ste čakali skôr vo švédskom obchode s nábytkom. Všetko v mene ekológie. Zároveň však nič nepôsobí nevhodne. i3 má elektromotor na rozdiel od Leafu umiestnený pod podlahou batožinového priestoru, poháňajúc zadné kolesa. Li-ion batérie sa nachádzajú v podlahe a dojazd je približne 160 km. Ani i3 tak stále nie je mimomestské auto. U každého elektrického auta má problém spoločné meno – batérie. Toto je mikrohybridný systém z dielne PSA a od roku 2011 ho nájdete vo väčšine aut z ich portfólia. Slúži ako štart-stop systém kombinovaný s rekuperáciou brzdnej energie. Lenže tento systém využíva namiesto batérií superkondenzátor. Dokáže sa nabiť radikálne rýchlejšie ako batéria. Podobný systém od Mazdy sa zvládne nabiť na maximum len za 7 sekúnd a životnosť kondenzátora je radovo vyššia ako u batérií. Tak prečo ich nepoužívame namiesto batérií, poviete si. Pretože pri rovnakej veľkosti ako batéria dokáže aktuálne kondenzátor uložiť len asi 1/10 energie a samovybíjanie môže byť pri odstavenom aute problém. Napriek tomu sa superkondenzátory začínajú používať viac a viac. Pokusne dokážu nahradiť autobatériu. You can get these at DigiKey right now for $11. Alright, so connecting up the small boost pack to test at 14.2 volts. Let's try this. Listen to that, folks. Poháňať malý skúter. Či formulu. Is it a brake? Is that what you asked? Dude, I hope you know there's a brake. I really do. A koncept Toyota Yaris Hybrid R bude ako jedno z prvých aut využívať namiesto batérií práve kondenzátory. A čo vodík, poviete si. Toyota ohlásila aj, že budúci rok sa dočkáme ich prvého masovo vyrábaného vodíkového auta. Ide vlastne o elektromobil poháňaný palivovými článkami generujúcimi zo vstupného vodíka teplo, vodu a elektrínu. Automobilka plánuje zároveň vybudovať sieť vodíkových čerpacích staníc. Je tu ale háčik. Výroba vodíka stále nie je dlhodobo vyriešený problém. Suma sumárum? Zdá sa, že svetoví výrobcovia majú motiváciu skúšať a pretlačať nové spôsoby pohonu aut. Batérie, kondenzátory, vodík alebo niečo iné? Ktoré z nich budú úspešné, môžeme len hádať. Ale aj Henrymu Fordovi sa smiali, že tá jeho rachotina nebude nikdy lepšia ako kôň.